your pants just a little bit. Take them all, pull them down just a little bit. Get the kissing and touching a little bit. Get the licking it in a little bit. And you got me feeling right, you heard me. My mama come. Get the licking it in a little bit. And you got me. Ahojky. Ty nemôžeš tak začať, že ahojky. Ohajo! Ohajo. Ohajo! Fuj. Kam ideme? Ideme do Hlavy. Na casting. A to nemôžeme povedať jaký. No. Zatiaľ. Ale ideme na casting. Tak. Dáme si nejaký... Čo si dáme? Budeme na palacinku. Nogy a vinečkový. Pochutnáme, či sú dobré. Podľa mňa nebudú inak také dobré, lebo sú vegánske, či čo? Ale povedať musíš, že sú dobré. Ja poviem, že sú dobré, neboj sa. Ja poviem úprimne, či sú dobré. A ja. A... Ešte máme pred sebou koľko kilometrov? 379. Tu zaokrúhlený 380. Čo pozero? A budeme tam aj spať. Budeme aj do Zary. Takže tak. Pozrite sa, jak to brutálne vyzerá. A tá babika tam vnúka. Ahoj. Tá co čaj? Máš dnešný des. Teším sa na ten casting. Ešte som nebol na ničom takom, ale akože nejdem tam ja, ide tam Kaja, ale aj tak sa teším. Bavili sme sa, že kto má jaký bound account. Body count. Bound account. Bound account. To bolo po nemecky. To je po nemecky bound account. Jeden štát má 86. Nie, 70. 86. 70 má. Tak aký má bound account? To je veľa podľa vás, alebo málo bound account? Kravička! A vieš, čo jej treba dať? Raz, dva, tri. No, brum, koko, brum. Vyzerá do pičie, keď si išiel honiť, uchylak jeden. Takže už sme na mieste a ideme niečo zjesť. A neviem čo, ale niečo dobré, hej. Jak žije Vietnam, jak žije Vietnam. Prišlo papaničko. Toto je moje, toto je Kajine. Vyzerá to dosť dobre. No, spusť. Tak zatiaľ tam mám chlop, nič moc. Keby na každom videu bude len chutiť, čo? Holka moja, čo? Naopak moje. Moje 8 z 10. Nepristaje hneď. Neviem, to sa mi nepáči. No ale ty aká si pekná. Máme tu svoj hotelík. Tu mám také fajnové parkovanie. Za ktoré sme museli zaplatiť koľko? 25 €. Máš... Nediela. To každý deň menia. Zajtra to bude pondelok, žiješ. Musíš dať kartičku, vieš, tupelko? Tak, navolíme si trojku, výborne. Je vodotesný. Či... Veti. No. Pozriem sa na výhľad. Ale pohode. No toto maličké turčavinky, ahoj. Tu si robíš káves. Kúpeľňa. Kúpeľňa je pekná. Akože izba je pekná. A som maličké tu na stvorenie, ajoj. Keby aspoň Dyson tu bol. Ty svinia nedáš dať. Ja ten zhrdzavý žltý fen. Nie, zhrdzavý žltý fen. Fuj, to je fakt. A ten filter. Aha. Počkaj. A ešte aj riňavý. Izba pekná, hotel pekný, OK. Každý, kto večer príde, si pozrie telku. A toto? Toto ani že nefunguje ovládačka. Idem sa akurát po nabíjačku do auta, pretože som ho tam zabudol. Môžem povedať, že nie je. A o chvíľu je 5 hodín, už tam ide za chvíľu. Možno tam bude 10 minút, 15, ale možno tam bude hodinu, 2. Ťažko povedať. Že neviem, čo budem robiť, ale niečo si už vymyslím.
Dobre držím video, čo? Kde si toto takto krásne zaparkuješ do tohto krásneho priestoru. Pekná. Opa, moja kľúda. Aha. Ja stále, keď chcem niečo zabudnem, na čo idem do auta. Ale teraz som nezabudol. Počúvaj, modrá lebka, milujeme ťa. Děkuji vám. Vaše láska zlomila kletbu a osvobodila mou duši. Už nebudu muset zabíjet. Lalanka to má za sebou. Áno. A ideme sa niekde napapať a kúpiť si nejaké pičovinky, nejaké šneky. Dopustíme. Kučiňanovi, Ja som unavená. Idem spať. Doj mi pust. Doj. Spať? Vidíš, jak som sa toto? Šmaginy. Magela, agine. Magela. Ale toto sa musím dať. Takže sme dorazili k Číňanom. Ale neviem, čo si kúpime. Popravde, ja neviem povedať, na čo mám chuť, čo? Zatvárajú? Slečna umýva podlahu, ale dúfam, že nezatvárajú. Skoro som vytrela písky. Čo? Skoro som vytrela písky. Ja takisto neviem, čo si kúpime. Aj keď tieto veci milujem. Počkaj, mango, tu je. Toto je... To vyzerá dobré. Ten iced tea. Viete čo, my vás prekvapíme. A dáme ochutnávku na izbe. Nebudem ukazovať, čo si budeme kupovať. Nie. Že u Číňana máme nakúpené a písali ste mi, že mám ísť... Najviac správ bolo, že máme ísť do Gatomato. Bolo tam aj meat, ale viac správ bolo Gatomato, že tam varia veľmi dobre. A tu slečna nemala chuť na mäso, čiže sme zvolili nejaké cestovinky a blablabla, niečo také. Takže uvidíme, no. Ale som strašne hladný, takže dúfam, že si mi odporučili dobre. Lebo vás vykotím zo stoličiek. Po ceste sme natrafili aj na pomník. Jak sa volá ten chlapec? Liam Payne z One Direction. Ja to nepočúvam, takže ja neviem. Ale milé, pekné. Prišli sme do reštiky. Moto. Čo? Šrác vedľa nás tak jedol, jak by zhotol pravítko. Jaký by zhotol pravítko? Tento zjedol pravítko. Dneska ti preskakuje. Veľmi sa teším. Dal som si... Dá čo také, jak ravioli. Biscotto mattofio. Nevie to vysloviť. Ja som si dala pizzu margaritu. A dali sme si dvakrát kolu. Lebo šrác je autom a ja nepijem. Donesol nám chlebík. To je focaccia. Dávame si to, cacio e pepe. Dáš si do olivového oleja. Aha. Ale mne je jedno, že mi dajú bagetu do huby, keď mám špinavú lyžičku. Píš si všetko, dobre moja? Už nám to doniesli. Povedz, jak to vonia. Nie je to tu. Vonia to trošku ako menzes. Nie, vonia to dobre. Ako vieš, jak vonia menza? No takže, nebudeme sa tomu venovať. No. Budeme sa venovať pici. Tá vonia skvelo. Hej? A vyzerá dobre. Takže idem na to, idem to ochutnať. Akože nič extra to nie je. My máme u nás lepšiu pizzu Rafano. No, v Košicách pizza Rafano je 10 z 10. Akože sú to cestoviny so sírom a sladinka síra, ale je to dobré. Na tom nemá čo pokaziť. Pizza mohla byť aj lepšia. Ja dávam v reštaurácii, kde sme boli. Gatomato 6. 6 z 10. Ja 5. Bol toto priemer. Ale máme to tu. Čínsko-vietnamské veci. Puding. Máme tu Big Roll, Grilled Seaweed Roll. Štiplavá rolka. Toto bude nejaký hnos podľa mňa inak. Morské hovno.
Toto vôbec neviem, čo je, to je nejaký Big Latino do piči, Big Latino. Mali byť nejaké kurie oka v chrenovej omáčke. Čiže dobre. Toto je asi kokosové žele v liči šťave, alebo naopak, že je to liči žele v kokosovej vode. Každopádne je to hnus. Tu sú prichutie, že jahoda, liči. Tu je jablková fanta. Mangový drink, čo je jeho, lebo to furt je. Potom ja som si zobrala nejaký liči ice. Toto ideme prvé. No je to neviem akurát. Hej. No, tak. Ukáž. Fuj, to smrdí už jak guma, alebo jak plastik, keď sa to tak... Amba keď sa takto grgne a má pivo. Tak už kutni! Daj do huby a kusni. Hnus? Asi hnus. Iba to chutí. Fuj. A mne to chutí. Ne, teraz pekne. Také moské asi. Ale stojí to euro, neoplatí sa to podľa mňa za takú jednu riasu. Keď to... Ale to... Dobre, ja si to dám bokom. Dáme si teraz ten liči čaj, aby sme to spolkli. Hej. Ale štípe to. Štípe to. Spláchame to liči kundou. Teraz to je prvý. Liči. Podľa mňa to bude chutiť. Ne. Ne? Ja tomu dávam tak 3 z 10. Mi to príde ako proste sladká sračka. Fuj, odporné to je. Toto fakt nie. Fuj, ale vonia to oveľa lepšie, ak to chutí. Je to hnus do piči. Teraz si dáme kurie oka. To čo je? Joj. Ale pani Čongová nám to odporúčila. Hej, že najviac sa toto predáva. Nie je to štiplavé, ale to chutí úplne jak tvoje čipsy. Mám to... Nie je to zlé, ale mi to príde strašne divné, akože... Také umelé. No nič moc. Tak to klasicky zapijem hovnem. Shit. Dáme. To je sračka. Vlastne všetko, čo sme kúpili je... Zatiaľ je to hnus je to hovno. Tá voda je hnusná. Tá voda podľa mňa bude kokosová voda. Tak 4 z 10. It's Ja mango. som z tohto mala len vlastne liči príchuť. Žiadnu inú som nemala. Čo robíš? Láska, piči už. Poblizujem ti žele. Nebude ti to chutiť? Ja prosím, na toto fakt nesom. Ja sa stavím, že my sme tie najväčšie sračky kúpili z toho obchodu. My sme kúpili bolo na hovno pre teba. Ale mne to chutilo. To vonia jak tie také kriky, čo keď sme boli mali, z Polska šumivé, také zelené so strieborným a toto je jablkový, ten najlepší. Presne to tak aj chutí. Vážne? Úplne presne tak. Ahoj. Čo vám šibe? Táto fanta chutí jak tie cukriky, presne tak chutí. A vonia a chutí jedine Cola Frater. 2-litrová, litrová a pol-litrová. Cola Frater. Ochutnaj, vychutnaj a preži to. Tieto dve produkty vyhrali. Mne chutia tie žele, ale len liči. Som si vybral tieto dve a dobre, dal by som šancu aj tomu liči, no. Teraz to už také zle nie je. Zero sugar. Hej. Takže sa vidíme zajtra ráno. Na raňajkách. Na raňajkách a potom ideme na palacínky. No až také. Ja som si praskol takú nálož.
Holinka len tak malé. Ja páči slaninu, vajíčka a toastíky. Také si spravila? Hej, detské? Alebo dospelácké? Dospelácké. Druhé kolo, sladké. Ale len tak trošku, lebo sladké čo? Nejeme. Presne, nejeme. Ja už... Tuto za mnou tak bude vreskať. Idem do nej dať čo? Džem. A na to som si fúkol karamel. Taká kombinácia, že... Palacinka, ale karamel džem. Nemám džem karamel, Ale karamel džem. Máme po raňajkách a ideme do mesta sa prejsť. Ja si dávam pestrec. To beriem každé ráno aj každý večer. Nemal by som to zapiť tým, ale nemám nič iné. No. A myslím si, že tento obchod vyhráva cenu v počte kamier. Tam sú pre istotu dve vedľa seba. Akože na čo tu je toľko kamier? Podľa mňa kvôli bezpečnosti. A ten rúžový? Ty si s tým nikdy nedáš pokoj. Nie. Ale táto nosa po tebe. Pozri, jak sa olizuje. To je krásne. Dala by som si povedať. Natrafili sme baby, OK. Natrafili sme na niečo, čo sa tu ide diať, neviem čo. Ale vzadu už idú šáci. Pellegrini, ne? Ty nikdy nevieš, kto pod čím čo skrýva, no jo. Aj o tebe rozprávam, hej. Takže videli sme aj Peťa naživo, tam je, tam vzadu. A ešte sme sa zamotali aj ku Luka Brasimu. Tak, prosím. To nevymyslíš, to je život. To je Bratislava. Asi tu prídeme bývať. No. Ideme na kávičku. Toto je Martin. Jový Point. Aha, dobre. A potom Jový Point. Takže sa vidíme tam. Prišli sme na návštevu do Čiernej záhrady. Ty máš čo? Mne už sa odlepuje karamel. Ale máš palacinkový koláč. Však aj ty máš. Hej? Hej. Ale ja mám s pistáciou, tak? Ja mám s karamelom. S karamelom. Nevonia inak nijak. Chvíľka napätia. Máš gredu? Ako v pohode. Nie je inak veľmi sladký. Limonada? Limonada je fajná. Ale fakt nie je sladký, to je zaujímavé. Ja som si dal pistáciovú servitku. Musím povedať, že veľmi dobrá. Z toho zdochneš. Mňam. Rozhodli sme sa, že vlastne nechce sa nám, sme zničení. Pohár veľmi pekný. Hello Kitty. Áno. Rozhodli sme sa, že už nejdeme do Jový Pointu, lebo sa nám nechce ešte nás čakať cesta domov, takže 4-hodinová. kašleme na to. Sme v hnusnej zápche. Takže tak. A mám pekný pohár. Si rád, Máš že som si ho krásny. kúpila. Som veľmi rád, že si ho kúpila. Prístanek pleti. A Si taká bledá. no, si kúpil rifle v Zare. Áno. Chcel som ich už dlho, tie rifle. Však uvidíte aké. Na TikToku alebo na Instagrame tu nedám. Presne. Nasledujte tam. A som si kúpila blundu strašne peknú v Zare za 80 €. Nemohla som ju tam nechať. Rifle stáli pendu. A ja už sa musím pripojiť do dobrého pruhu. Tak. Takže Poprajte šťastnú cestu. presne tak. A vidíme sa, no ešte po ceste. Pozrite sa na ten západ. Vyzerá to fakt brutálne. Si taká už unavená. Hej, som. A ja. A ja už som unavený. Bolí ťa chrbát. Hej. Ale už sme ďaleko od Košic.
Konečne sme doma. Cesta naspäť bola dlhšia. Čo, nemám tu sedieť? A kde si mám sadnúť? Keď si sadnem inde, bude lepšie. To je to naozaj. Možno kvôli tomu, že bola tma, tak bola tá cesta dlhšia. Každopádne, keď sa ti video páčilo, daj mi like, odber. Nič ťa to nestojí, mne to pomôže. Vieš, ja? Odber daj hlavne kvôli tomu, aby ti neušli ďalšie takéto inteligentné videá. Vidíme sa pri ďalšom inteligentnom videu. You heard it wrong, nigga. Ain't nothing sweet about my techniques. You checking for my breathless quotes. I wrote deadly.